Dobrý deň, dámy a páni, a dá sa dodať príjemný sviatočný deň, keďže dnes máme 17. novembra. Máme tu opäť reláciu Slovensko a svet očami diplomatov a opäť vzácneho hostia. Martina Sklenára, dnes analytika Globseku, ale zároveň bývalého ministra obrany a nášho dlhoročného diplomata. Ja priznám, že s Martinom sa poznáme roky, rokúce a sme aj spolužiaci z vysokej školy, takže verím, že to nebude prekážať, že si počas rozhovoru budeme týkať, ale každopádne, Martin, začnem tým 17. novembrom, ak dovolíš. Čo pre teba znamená tento deň, tento termín? Znamená pre mňa veľmi veľa. Je to aj sviatočný deň, ale pamätám si to, ja som sa narodil v roku 1980, takže keď sa dial november, tak som mal 9 rokov a veľmi až prekvapivo detailne si pamätám, ako to u nás doma prebiehalo a teda takú tú diskusiu aj s mojimi rodičmi, že čo to vlastne znamená. Lebo samozrejme ako 9-ročné dieťa s mojou mladšou sestrou ešte, tak sme neúplne rozumeli, že prečo tak veľa musíme sledovať televíziu, o čo ide, v ktorej teda dávajú len ľudí, ktorí protestujú na námestiach. Ale to, čo mi z toho najviac zostalo, je také zjednodušenie rodičovské pre deti, hej, že toto sa deje, aby sme sa mali lepšie, čo som vtedy možno, že neúplne tomu rozumel, ale tak možno aj takým tým príbehom mojej mamy, ktorej otec vlastne bol vylúčený z komunistickej strany a teda ona mala mala obmedzené možnosti pre svoje štúdium, tak potom, keď som vlastne ja sa dostal do takého veku, keď som si to možno že plnšie uvedomil, že vlastne aký je to rozdiel, keď ja som si mohol voľne vybrať, kde chcem ísť študovať, alebo nebodaj, čo budem potom robiť, tak vtedy som si ten 17. november tak ako keby dodatočne ešte zdôraznil v tom mojom pochopení tohto a hovorím, veľmi dobre si pamätám na to, že ako sa to dialo a potom aj v podstate ako sa menil aj ten náš život vlastne v rodine. Hej, otec začal podnikať, začali proste úplne inak sa vyvíjal ten život a myslím si, že o mnoho lepšie teda. Čiže zmenil sa ten život k lepšiemu, ako rodičia sľubovali? Zmenil sa úplne k lepšiemu, čo som vtedy tomu nerozumel. A teraz tomu absolútne rozumiem a neviem si predstaviť, aký ťažký a proste taký neslobodný by ten život bol, keby sa to nestalo. A som za to veľmi rád. Paradoxne pomerne veľká časť slovenskej spoločnosti má ten historický optimizmus a hovorí o tom, že možno nie všetko bolo až také zlé a niektorým sa naozaj tie životy nezlepšili. Ako máš odpoveď možno pre túto časť našej spoločnosti? Rozumiem, ako dnes mladý človek a vtedy 9-ročný. Hej, rozumiem tomu, že niektorí ľudia to vnímajú tak, ako že je to momentálne ťažšie a bolo to jednoduchšie a samozrejme, bolo to jednoduchšie asi. Pre mnohých to bolo najjednoduchšie, pretože ten život bol naozaj skutočne veľmi zjednodušený a tým, že teda ľudia nemali možnosti, tak možno na nich nebol ani taký tlak, že by museli sa sami za seba rozhodovať. Povedal by som len toľko, že sa máme tak dobre, že si to možno až neuvedomujeme. Hej? Že potom sa nám zdá, že niektoré veci, ktoré nám vadia, tak ich pripisujeme tým zmenám, ale zasa tie veci, ktoré považujeme za úplne bežné a nemenili by sme ich a nevzdali by sme sa ich, tak tie by sme bez tej zmeny práve že nemali. Hej. Či už to je najjednoduchšie veci ako voľné cestovanie alebo platenie eurom, to sú veci, ktoré by sa nám určite nestali. Hej. Mali by sme život, ktorý by sa možno, že namiesto toho, že teraz sa točí vlastne na svetovej úrovni, hej, deti skoro z každej rodiny chodia študovať do zahraničia, cestujú po celom svete, sú globálne prepojení, kamarátov majú po celom svete, tak by to vyzeralo úplne ináč a ten okruh, alebo teda ten svet by sa o mnoho zmenšil. Či už na, ja neviem, Československo, alebo Slovensko, alebo teda nejakú našu veľmi obmedzenú realitu. A myslím si, že za to stojí aj to, že ten život je trošku komplikovanejší kvôli tomu, že práve máme toľko možností, čo je ale dobrý problém, ktorý treba mať. Hej, že pokiaľ človek môže sa rozhodovať samostatne o tom, že ako bude viesť svoj život, tak áno, je to síce zodpovednosť aj za seba, ale v každom prípade je to určite lepší život, ako byť odkázaný na to robiť len niečo, čo vám niekto iný dovolí. Čiže určite lepšie.
Tu premostím možno k takému jednému problematickému momentu, ktorý priniesla sloboda, okrem iného aj sloboda pohybu, a teda, že pomerne veľké množstvo ľudí zo Slovenska odišlo. To sa samozrejme dialo na teritóriu Slovenska v podstate od 19. možno 18. storočia, keď chceme cez 20. storočie. Mali sme tu nešťastné roky 48, 68. Ale potom v 69. ten u nás na Pohroní tomu hovoríme brain drain, únik mozgov, bol asi najväčší. A toto je údajne teda jeden z tých nepríjemných odkazov novembra. Ako to vnímaš možno ty? Prečo si ty možno ako mladý človek neodišiel? A čo ťa viedlo k tomu zostať na Slovensku? Pretože dneska máme stovky tisíc mladých ľudí, najmä mladých ľudí, ale aj strednú generáciu, ktorú už nechťa spatríme aj my, ktorá zostala, už sa nechystá vrátiť. Vnímam to ako prirodzenú vec. Zasa však nie je to niečo neštandardné, že ľudia odchádzajú do zahraničia, hľadajú príležitosti na to, aby možno, že rozvíjali aj svoj potenciál a svoje nejaké vnímanie a získali skúsenosti, ktoré v 5 miliónovej krajine samozrejme nemôžu získať. Či už kvôli polohe, alebo ja neviem, veľkosti. Takže beriem to ako prirodzenú vec. To by mi až tak ako nechýbalo, alebo teda to by som až tak nevnímal ako negatívum, že ľudia odchádzajú. To, čo je veľké negatívum, je, že sa nevracajú. Hej. To je ako keby ten problém. Lebo ísť do sveta, naučiť sa, skúsiť a vrátiť sa naspäť. Však to v podstate počujeme od slovenských rozprávok. Hej. Ako proste Slováci vyrazili zo svojej rodnej dediny, prešli svet. Zrejme to bolo menšie územie, ako si teraz predstavíme. Ale teda poučení a skúsenejší prišli naspäť a žili kvalitnejší život. Hej. No a teda to je to, čo možno, že nám chýba z tejto strany, že tí ľudia necítia príťažlivosť toho návratu na Slovensko. Že je to možno ťažké, je to niečo, čo majú pocit, že zníži ich životnú úroveň a to asi nie je v poriadku. Hej. Že veľa tam, áno, môže zohrať taká nejaká príslušnosť k tomu k štátu, alebo teda taká nejaký pocit, že taká hrdosť prísť naspäť a uplatniť tie svoje skúsenosti a schopnosti pre republiku, ale pre mnohých to nie je dosť. Hej. Že ako musí tam byť aj nejaký konkrétnejší motivačný faktor, ktorý sa mi zdá, že momentálne nemáme. Respektíve tie komplikácie, ktorými ľudia by museli prejsť a neumožnenie ich možno plnohodnotného uplatnenia sú práve dôvody, prečo sa nevracajú. Takže brain drain, akože ten dočasný brain drain je podľa mňa OK, ale nielen na Hore Hroní, ale teda po celej republike. Ale asi treba sa zamyslieť, že prečo sa tí ľudia nechcú vrátiť, alebo prečo väčšina študentov ide študovať na školy, aj keď už len za hranicu, niekde do zahraničia, nezostane na Slovensku. Tak nad týmto možno, že porozmýšľajme a snažme sa to zlepšiť. Uh-huh. Tu zase si mi nahral na smeč, aké boli tie faktory v tvojom prípade. Prečo si sa rozhodol zostať na Slovensku ty? Aj s napríklad tou diplomatickou dráhou na náš rezort diplomácie a neskôr rezort obrany. Bolo to asi taká súhra okolností, ale však ja som, teda študovali sme medzinárodné vzťahy v Bystrici. Samozrejme, ak som sa plánoval uplatniť vo svojom odbore, no tak prirodzená cesta je do Bratislavy a teda pracovať v nejakej štátnej inštitúcii, ktorá práve medzinárodnými vzťahmi sa zaoberá. Pre mňa to bolo ministerstvo obrany ako jeden z mojich prvých pracovných pomerov, takže a tam som už potom zostal. No a už potom bolo za každým takou výzvou snažiť sa urobiť a dodať ako keby viac a viac v tej svojej práci. Takže kvôli práci a tomu povolaniu diplomatickému a štátno-zamestnaneckému, tak som mal pocit, že to má zmysel zostať a vlastne nakoniec aj s ministerstvom zahraničných vecí som si zasa mal možnosť vyskúšať život aj v zahraničí, vidieť to z takého možno akvária, že ten zahranično-politický alebo teda ten diplomatický život v zahraničí nie je úplne taký ten, ako keď sa niekto musí tam presťahovať a je odkázaný sám na seba. Predsa len štát pre diplomatov poskytuje stále nejaký štandard. Takže a predovšetkým nejaké možnosti takého, neviem ako to nazvať, bezpečia alebo stability. Takže
mal som možnosť si vyskúšať také možno v laboratórnych podmienkach niektorých život aj inde a teda mal som pocit, že to, čo mi to dáva, tak som pripravený zase odovzdať tej našej štátnej správe a pracovať na tom, aby bola čo najlepšia, aby proste ľudia, ktorí to študovali a snad tomu aj rozumejú, tak zostali a pomohli štátu robiť tie najlepšie rozhodnutia. Konec koncov, ten tvoj kariérny postup bol veľmi zaujímavý. Ja by som sa rád opýtal možno aj na niektoré tie najzaujímavejšie časti z neho, ale každopádne dotiahol si to až na pozíciu ministra obrany vo vláde Ľudovita Odora. Ako to dnes hodnotíš? Možno aj to svoje pôsobenie, hoď krátke, ale aj to, čo mu predchádzalo. Je to tiež možno nejaká taká výzva pre mladých ľudí, že dá sa to, že aj v tomto našom relatívne nízkom veku, povedzme si to takto, môžu dosiahnuť takéto zaujímavé méty a získať také veľké skúsenosti, ako sa to podarilo tebe? Bola to jednoznačne najzaujímavejšia skúsenosť zatiaľ v mojom živote, alebo jedna z najzaujímavejších určite. Paradoxne, nikdy to nebola funkcia, ktorú by som ja ako cieľene chcel ísť vykonávať. Vždy ako správny štátny úradník som vedel, že to je politická funkcia, ktorú teda budú zastávať vždy politici a samozrejme táto situácia bola veľmi špecifická v našom politickom vývoji a po prekonaní úvodného šoku z takejto možnosti som to vnímal ako naozaj veľmi dobrú príležitosť práve ako štátny úradník vidieť, že čo je ten rozdiel medzi tým úradníckým a medzi tým politickým. A veľmi detailne som si to teda naštudoval za ten čas, ktorý som v tejto funkcii strávil a dalo mi to absolútne výborný prehľad o tom, že vlastne tie úradnícke návrhy a teda tie spracované informácie, ktoré dojdú na tú politickú úroveň, ako sa využívajú a ako proste s nimi treba pracovať na tejto úrovni, čo samozrejme zasa má vplyv na to, že ako majú byť tie štátno-zamestnanecké, tá práca, ako má byť nasmerovaná. Čiže beriem to ako veľmi veľkú skúsenosť. Ministerstvo obrany a celý rezort však môj život je s ním dosť dlho spojený, ale je to aj príjemná práca, veľmi, veľmi motivačná, veľmi taká. Človek by čakal, že je to také, že s vojakmi, a že proste je to náročné na to civilno-vojenské pochopenie a tak, ale na konci dňa takmer všetky stretnutia práve s vojakmi, ktoré som absolvoval, ma vždy dobili takou energiou. Tí ľudia sú absolútne nabití jednak aj schopnosťami, aj skúsenosťami, ale aj takým tým zapálením pre svoju prácu. Berú to ako poslanie, nielen ako zamestnanie. Takže to je práve na tých vojakoch často také veľmi motivačné a pozitívne. Problém je asi v tom, že cesta späť je už ťažko možná. Že z tej politickej pozície ministra už asi ťažko môže ísť teraz naspäť do úradníckej. Nakoniec ani si to neurobil a dnes si analytikom Globseku. Zase premostím, ako taký analytik Globseku vníma to aktuálne dianie na ministerstve obrany? Ešte k tej ceste naspäť, však uvidíme, to ešte nič nie je stratené. Skôr by som ešte pridal, že vlastne síce v politike som bol, ale nie som politik. Tak by som sa necharakterizoval, nie som členom žiadnej strany a po tom čase, ktorý teda sme v tej politickej funkcii museli stráviť viacerí, tak ako keby sme boli aj vyrovnaní s tým, že po v podstate krátkom čase to skončí a vrátime sa naspäť. Môjim zámerom bolo pokračovať v štátnom zamestnaneckej funkcii, ale tak to vyšlo ináč kvôli rôznym dôvodom. Momentálne z analytického pohľadu, alebo teda pohľadu analytika Globseku na tú súčasnú situáciu v obrane, v zahraničných veciach na Slovensku, nepozerá sa na to úplne jednoducho a skôr je to o tom, že ako analytik sa často stretávam aj so zahraničnými partnermi a aj politikmi, ale aj mimovládnymi, alebo teda presne z takýchto think tankových kruhov ľuďmi, ktorí sa nás pýtajú, že či to sa skutočne deje, to, čo je vidieť zo zahraničia na Slovensku a že či teda ten
tá situácia, ktorá bola pred touto vládou na Slovensku, že či je skôr deviáciou, alebo môže znamenať, že sa bude potom v budúcnosti aj častejšie opakovať. To je ako keby tá najčastejšia otázka. Čo mi hovorí, že ten vývoj nie je úplne štandardný, nepomáha krajine ako takej a teda zostáva vidieť, že ako veľmi toto bude, takýto vplyv na Slovensko bude pretrvávať a ako veľmi bude potom potrebné aj tú reputáciu, ale možno, že aj mnohé vzťahy a základy pre tie medzinárodné vzťahy potom, ako dlho to bude treba obnovovať. To ma aj celkom zaujíma, že čo im odpovedáš, lebo aj to je súčasťou diplomacie. Si dnes súčasťou veľkej nadnárodnej spoločnosti Globsec, ktorá aktuálne stále síce pôsobí oficiálne na Slovensku, ale najväčšia konferencia sa presťahovala do Českej republiky. Čo sa tam hovorí a aké sú tvoje odpovede na tieto pomerne komplikované a možno aj nie úplne príjemné otázky? Áno, to máš pravdu. Tie otázky nie sú úplne príjemné, pretože na jednej strane, samozrejme, ja som Slovák, idem do zahraničia, keď sa ma ľudia pýtajú na Slovensko, nie je absolútne v mojom záujme vytvárať nejaký dojem, že by Slovensko bolo nejaké neštandardnou krajinou alebo niečo. Čiernou dierou, ako sme o tom počuli v 90. Akokoľvek to nazveme, či už, alebo proste, že či je to, ja neviem, akýkoľvek negatívny prívlastok, ako diplomat vieš, že pre svoju krajinu nechceš povedať. Čiže snažíš sa kráčať takú nejakú líniu v tých odpovediach, ktorá povie, že predovšetkým hlavne ten rozdiel medzi politickou a inou úrovňou, že to Slovensko nie je len slovenská vláda, to je rozhodnutia, ktoré robí slovenská vláda, tak sú samozrejme jej rozhodnutia a má na to právo, je legitímne zvolená. To, že či tie rozhodnutia sú dobré alebo nie, to si môžeme vyhodnotiť každý a môžeme mať na to názor. A tie, ktoré nie sú v poriadku, tak aj môžeme povedať, že nie sú v poriadku a nehovorí to o tom, že by Slovensko bola zlá krajina. Aj keď povieme v zahraničí, že myslím si, že rozhodnutie, ja neviem, napríklad slovenskej vlády zastaviť vojenskú pomoc pre Ukrajinu je zlé rozhodnutie, neznamená, že kritizujem Slovensko ako krajinu. Je to politické rozhodnutie súčasnej politickej vlády a teda ja s ním nesúhlasím z rôznych dôvodov, a nemyslím politických, ale proste odborných, bezpečnostných a tak ďalej. Čiže rozprávať aj o tom, že niektoré rozhodnutia, alebo teda vývoj a trendy, ktoré na Slovensku sú, predovšetkým v tej politickej rovine, je dôležité aj pre tých partnerov, aby tomu porozumeli, že v prípade, že teda opäť, ak sa dostaneme, alebo teda keď sa dostaneme k ďalším voľbám, tak vlastne oni potrebujú vedieť, aké sú možnosti, čo sú prípadné možnosti vývoja a teda ak by sa do čela republiky dostala iná vláda, že či je šanca, že teda ich priority, ktoré samozrejme aj títo partneri majú zahraniční, tak že či bude možnosť so Slovenskom potom obnoviť nejakú spoluprácu alebo prehlbiť v oblastiach, kde to momentálne nie je možné. A tá diskusia je s nimi vždycky veľmi taká praktická. Nikto ani neočakáva, že teda budeme nejakým spôsobom očierňovať vlastnú krajinu alebo niečo. Čiže je to skôr o tom, že aký je ten vývoj a čo si myslíme o tom vývoji doma spôsobom. Samozrejme, každý aj rozumie tomu, že každý diplomatický rozhovor je s niekým konkrétnym, kto má konkrétny názor a iný rozhovor s iným človekom o tej istej situácii samozrejme ti môže doniesť aj iné výsledky. Takže keď sa tu bavíme o diplomatickom svete, v diplomatickom svete každý ako keby je súčasťou nejakej väčšej mozaiky. Takže z môjho pohľadu tie diskusie sú síce náročné, ale často sú veľmi otvorené. A musím povedať, že aj zo strany zahraničných partnerov celkom dobrý prehľad majú o tom, čo sa na Slovensku deje a pýtajú sa otázky, ktoré vždy majú zmysel. Uh-huh. A pokiaľ ide o nejakú prognózu, ako to vnímate v Globsecu? Dôjde k nejakej zásadnejšej zmene napríklad aj v našich končinách? Mám na mysli v širšom kontexte. Maďarsko má voľby na jar. To môže asi ovplyvniť to, čo sa vedieť u nás v roku 2027, ak teda budú regulárne voľby. To, čo sledujeme v Globsecu, možno širšie nielen na Slovensku, ale
ale určite v strednej, východnej Európe, ale aj globálnejšie sú také tie trendy, ktoré vidíme, že pretrvávajú už možno niekoľko rokov, a to sú, keď sa pozrieš do našich Globsec trendov, ktoré sú takým prieskumom verejnej mienky práve v týchto krajinách, tak tam sa ako keby odzrkadľujú tie pocity a priority a nálady v jednotlivých krajinách. No a tam vidíme, že teda pre ľudí je zaujímavé, jasné, samozrejme, bezpečnosť, tá je momentálne veľmi vysoko, aj kvôli agresii Ruska voči Ukrajine. A teda v posledných rokoch sa toto zmenilo, lebo predtým ľudia mali taký pocit, že možno, že bezpečnosť nie je až taká dôležitá. A teraz práve hľadajú niekoho, kto príde s nejakými riešeniami tejto situácie. Samozrejme, mier je silné slovo v tejto branži a ľudia sa veľmi pozerajú na to, že kto hľadá teda nejaké mierové riešenia. Nie je úplne jasné, že či vždy rozumejú tomu, že aký mier je vlastne možný a čo mier znamená. Ale teda to hovorím preto, že to sú také faktory: bezpečnosť, riešenie práve takej tej frustrácie, ktorú ľudia cítia z toho, že teda svet ide dopredu a oni možno, že nezískavajú z toho toľko ako niektorí iní možno, hej, že ten veľmi dynamický vývoj, či je to v technológiách, ale aj v spoločnosti, niektorí práve, že zaostávajú kvôli tomu, ani nie, že by sa nepohýňali dopredu, ale ich pohyb je pomalší ako možno pohyb niektorých iných a to ich dáva do takého frustrovaného pocitu. A je tam viacero vecí, ale vidíme taký ten záujem o silné osobnosti v politike, alebo proste akože hľadanie kompromisov pri doterajších možno nejakých pravidlách, alebo normách, ktoré sme mali nastavené v demokratických systémoch. Hej, že ľudia sú možno že ochotnejší aj niektorých sa vzdať, či už napríklad v záujme bezpečnosti, aby teda práve tú bezpečnosť si zabezpečili, tak sú ochotní sa vzdať možno, že niektorých princípov, ktoré... Napríklad teritoriálnej integrity. Napríklad toho, alebo teda... Dodržiavania medzinárodného práva. Že by... Áno, presne. Už ináč sa na to pozerajú, ak sa to týka ich, ale ak sa to týka možno, že aj ich konkrétnych susedov, tak vlastne až toľko ich to netrápi, čo je zaujímavé, lebo vlastne z pohľadu, alebo teda z analytického pohľadu, ako náhle sa niečo deje u vášho suseda, tak je veľká pravdepodobnosť, že sa to nejakým spôsobom priblíži ku vám, a ak máte šancu to tam zastaviť, tak to idete urobiť. Ale teda tým pádom nejaká zmena v tej politike vlastne prebieha aj vo východnej Európe alebo v Európe celkovo. Vidíme aj v Spojených štátoch, že teda inak sa rieši politika. No a celá tá zmena sa umocňuje práve tým absolútnou stratou nejakého limitovaného mediálneho priestoru. Teraz je samozrejme mediálny priestor bez obmedzení. Každý je súčasťou médií, každý má názor, každý ho dokáže sprostredkovať všetkým, takže to je situácia, ktorá je absolútne nová. A môže byť, že ten vývoj bude taký nejaký nepredvídateľný. Mm-hmm. Keď sa pozrieme aj do Spojených štátov, analytici, ktorí dokázali predpovedať posledných, tuším, 9 prezidentských volieb správne, a teda ale predpovedali víťaza, tak v posledných voľbách to nedokázali, teda v ostatných, keď Trump superil s Kamalou Harris, a pomýlili sa, alebo teda spravili nesprávnu predpoveď. To len hovorí o tom, že je ťažké predpovedať, že čo sa stane. Uh-huh. A na Slovensku, ja by som si tiež asi netrúfal povedať, že čo sa stane. Keď sa pozriem na ten slovenský prieskum momentálne, tak ako to je, však možno, že aj ty máš na to svoj konkrétny názor, ale tak tie naše strany sú viac menej vyrovnané v nejakej podpore a hrá sa o nejaký stredný
neviem, balík ľudí, alebo teda voličov, ktorých sa budú snažiť jednotlivé strany ovplyvniť. A ktorí sa často rozhodujú na poslednú chvíľu a na základe emócií častokrát, že áno. Áno, ale tak zdá sa, že to sú ľudia, ktorí práve sa pozerajú, ktorí práve od politikov hľadajú veľmi populistické riešenia, čo môže mať ako keby meniaci vplyv aj na tie strany, ktoré sú teda viacej na kraj, alebo teda sú mimo tohto priestoru. Hej, že svojou retorikou sa budú snažiť prilákať práve populistických voličov, no a to môže mať vplyv práve na podobu tých strán, na podobu našej politiky ešte asi veľmi dlho. Nie je o to dôležitejšie zaoberať sa dnes strategickou komunikáciou, aby občan pochopil, že teda to, čo mu bolo sľubované, jednoduché riešenia na zložité problémy, nemusí celkom zafungovať. Ja prezradím, že my sme sa stretli pred 2 týždňami na jednej takejto konferencii, kde sme sa venovali tejto téme. Čiže aký je tvoj názor? Mala by sa aj naša vláda napríklad venovať tomu, že nie všetko sa dá jednoducho vyriešiť? Absolútne. Absolútne. Ľudia potrebujú takú akože pozitívny spin na veci, ktoré sa dejú, ale dnešní ľudia samozrejme rozumejú všetkému, čo sa deje vo svete, na Slovensku. Hej, akože tu neexistuje to také, že vy tomu nerozumiete, tak proste verte nám a my to urobíme. Hej, to nejde. A rozumejú tomu? Ľudia... Vnímajú to určite, ale či tomu rozumejú? To je otázka. Možno aj z pohľadu ministra obrany, keď si musel komunikovať zložité témy smerom k širokej verejnosti. No, ale to je presne to, že aj komunikovať zložité témy smerom k verejnosti je absolútne potrebné a netreba sa k ním stavať tak, ako že toto je tak zložité, že ja vám to nejdem ani vysvetľovať. Práve naopak, každé vysvetlenie, alebo teda všetky tie veci, pokiaľ sú zdieľateľné, však zasa na ministerstve obrany boli aj také, ktoré sa nedali, ale obyvateľstvo potrebuje, aj tí ľudia potrebujú vidieť, že teda to, čo sa deje, je rozmyslené a že to dáva zmysel a logiku. A ak nie všetci, tak sú vždy ľudia, ktorí dokážu toto pochopiť a možno, že akože multiplikovať tú komunikáciu. To, čo ale si myslím, že je absolútne kritické aj u nás, aj kdekoľvek, a v iných krajinách majú možno, že lepšiu situáciu ako my, je tá kredibilita, ktorú tí, ktorí robia strategickú komunikáciu, musia mať. Inštitúcie, aj na Slovensku, stále najväčší vplyv na slovenských obyvateľov. Jednoznačne majú predstavitelia vlády. Hej, a určite aj premiér je jeden z ľudí, ktorí najviac dokážu mali by mať najväčšiu kredibilitu toho, čo hovoria. Mám pocit, že my sme o tú kredibilitu štátnych inštitúcií dosť prišli v ostatných rokoch a to nám komplikuje schopnosť šíriť strategickú komunikáciu alebo teda robiť tie správne úkony preto, aby ľudia rozumeli tomu, že prečo sa niektoré veci dejú tak, ako sa dejú, prečo vláda rozhoduje o nich tak, ako rozhoduje. A teda je teraz veľmi ťažké obnoviť práve kredibilitu týchto inštitúcií. Mám pocit, že možno, že na tom politikom možno v súčasnosti ani nezáleží. Čo ale zase na druhej strane absolútne kriticky ohrozuje Slovensko z pohľadu vplyvu akýchkoľvek propagandy. Čiže zraniteľnosti. Absolútne. Slováci, keďže nemajú inštitúcie, ktoré by pre nich šírili také dôležité a dôveryhodné informácie, tak sú o to viac vystavení vplyvom akýchkoľvek iných vymyslených informácií, dezinformácií, mizinformácií, od kohokoľvek. A teda to rozbíja tú našu spoločnosť ani nie na dve skupiny, ale absolútne ju atomizuje. A každý sa potom ako keby zatvorí do svojej bubliny a je veľmi ťažké ich prekonať. Naozaj je to podľa mňa ťažká situácia, ktorú ale Slovensko musí riešiť, lebo ak ju nebude riešiť, tak sa dostane do situácie, kedy ani samotný štát nebude schopný príjmať rozhodnutia pre celý štát a bude samozrejme potom aj bezpečnostne a ekonomicky ohrozený. Toto je ten najkritickejší možný scenár a nedá mi možno aj v súvislosti s tým, že dnes natáčame reláciu práve 17. novembra, sa neopýtať, no ako teda vidíš tú budúcnosť ty. Nemyslím teraz z hľadiska tej analýzy alebo prognózy, o ktorej sme sa už rozprávali, ale máme naozaj dnes dôvod dobre spávať.
môžeme považovať slobodu a demokraciu za stabilizovanú na Slovensku. Nemusíme sa o ňu už viacej obávať. Máme tu nejaký bezpečnostný dážnik NATO, máme tu nejaké ekonomické možnosti vďaka Európskej únii. Toto všetko je dnes už definitívne pre nás, alebo čo sa všetko môže stať? Absolútne nie, definitívne. Určite nie a možno, že to sme si chvíľu mysleli. A mám taký pocit, že v tom 2004 roku, keď sme vstúpili do NATO a do EÚ, tak po tom úsilí, ktoré celonárodne teda sme vložili do toho, aby sme sa stali členom obidvoch organizácií, tak sme mali taký pocit, že tak a teraz sme tam, už sme splnili tie ciele a teraz to už bude len akože rainbow and unicorns, že len tie dúhy a jednorožce na Slovensku. Tak tam sme zaspali možno takú potrebnú prácu na tom pokračovať to vysvetľovanie a mať ľudí, ktorí by práve s takým nejakým kredibilným hlasom hovorili o tom, že toto je stále dôležité a tu sú ďalšie veci, ktoré sa dejú, lebo však my sme 2004 vstupovali do úplne inej Európskej únie. Teraz po 20 rokoch je niekde úplne inde. Situácia v Európe je niekde úplne inde. Situácia na Slovensku je úplne iná a vidíme, že zápas o slobodu máme naspäť. Ani nie v takom zmysle, že by sme si ju museli vyštrngať na námestí, snáď ešte nie, ale proste musíme vedieť, že prečo chceme slobodne žiť. A že alternatíva k slobodnému životu neznamená, že je to, alebo teda, že je jednoduchší a v podstate nám zabezpečí lepší život. To nie je pravda. A musíme pracovať na tom, aby ľudia tomu rozumeli. Aby si pamätali, že ten neslobodný život sme zažili a že mal vplyv na tak veľa osobných príbehov a životov ľudí, ktorí na Slovensku, v Československu žili, ktorí proste žijú, možno, že dodnes žijú život, ktorý si takedy nepredstavovali. Alebo teda naopak, možno, že mnohí žijú práve život, ktorý si nevedeli ani predstaviť a po 89. Zrazu mali príležitosti, zapracovali na sebe, dali si záležať a boli úspešní. To je to, čo sa v neslobodnom systéme o mnoho horšie, čo je o mnoho horšie alebo možno až nemožné pre mnohých. Takže nie je to daná vec, nie je to vyriešené, musíme na tom pracovať a myslím, že aj Slováci že chcú mať práve aj jasne zadefinované, že ako sa budeme vyvíjať ďalej ako krajina, že teda porozprávame sa kľudne aj o tom, že či teda chceme byť v tej Európskej únii a v NATO. Nehovorím, že to nemá byť predmetom diskusie, lebo viem, že na konci dňa všetky tie argumenty hovoria za členstvo, aj v jednom, aj v druhom. Nie je to nič, čo by Slovensku ukracovalo práve z našej slobody, alebo práve naopak zvyšuje to našu hodnotu, zvyšuje tu našu schopnosť rozhodovať a ovplyvňovať medzinárodné veci. A nie je rozumným rozhodnutím, aby sme sa z takejto skupiny sami nejakým spôsobom dali vylúčiť, alebo neviem, ako to mám povedať. A to je myslím si, že debata, ktorá v spoločnosti by mala prebiehať, však prebieha aj v mnohých ďalších, nie o celkovej Európskej únii, ale možno aj o tom, že či chcú byť krajiny súčasťou eurozóny, alebo či nechcú byť. Vidíme to v Českej republike. Dánsko, presne tak. Dánsko má tiež malo veľmi dlhú debatu o tom, že prečo vlastne oni neboli ani súčasťou takých bezpečnostných štruktúr v Európskej únii. Povedali, že my toto naozaj nepociťujeme, že by Európska únia mala robiť. Situácia sa zmenila, Dáni sú tam. Hej, takisto ako Švédsko a Fínsko. Vstúpili do NATO po dekádach silnej neutrality, alebo teda samostatného prístupu k bezpečnosti a k obrane. Čiže a tiež na základe zmenených situácií sa rozhodli, že áno, toto má zmysel. Čiže majme aj my tú debatu. My už sme vnútri, majme tú debatu, že prečo tam sme. A myslím si, že prídeme k tomu, že nám to naozaj dáva o mnoho lepšie možnosti, ako tam nebyť. Alebo akú úniu, alebo akú Severoatlantickú alianciu chceme. Aj táto debata. Jasné, samozrejme. Patrí aj do tejto relácie, čiže budem sa tešiť, keď ju opäť spolu otvoríme. Ďakujem za toto špeciálne vydanie k 17.11. Martinovi Sklenárovi, bývalému ministrovi obrany a nášmu dlhoročnému diplomatovi a teším sa opäť na budúce. Dovidenia. Dovidenia.